posledná záchrana, jak tu dačo bude. No, 1592 a stále stúpame. Stále sú nad Žažkovom. Nádhera. Len samé klesáky zatiaľ. Kubinská sa blíži. Vynímam už to totálne. Nenájdem už asi tu nič. Už je bieda, už samé klesáky. Nič. Už ani prd. Ja som nad Kubínom, ale budem asi pristávať. A ty si kde? Ty si kde? Paráda, super. Dobre, im sa venuje riadeniu, čau. Dobre, Kubín. Nepodarilo sa mi to vybojovať tu, no škoda. Ale fajný preletí, krásne, nádhera.